Je tu ďalší diel série Anglicky s Yetim. V dnešnej lekcii sa budeme venovať popisu vecí v kancelárii. Hello znamená ahoj. Little. Trochu. Little. Alebo malý to môže byť aj. Naši klienti sú naši šéfovia. Our. Clients are our bosses. Right. Písať. Right. Táto zošívačka stojí $11. This stapler is $11. I write letters every day. Ja píšem listy každý deň. Potrebujeme nové vizitky. We need new business cards. Can I speak with you? Môžem s tebou hovoriť? Naši klienti majú vždy pravdu. Our clients are always right. I have a calculator in my phone. Mám kalkulačku v mojom telefóne. I have a calculator in my phone. Nevidím tam, alebo nepočujem tam žiadny člen. I have a calculator in my phone. I have a calculator in my phone. Je tam člen. Môj šéf má rád môj zmysel pre humor. My boss likes my sense of humor. Bang. Bang. Tresk. Písacie stoly v týchto kanceláriách sú nové. Desks. A dáme tam aj člen. The desks in these offices are new. Je táto stará stolička čistá? Is his old chair clean? Jednak som to spojil a táto je his. Tieto kancelárie môžeme kúpiť. We can buy tieto his offices. Máme dosť práce pre 10 právnikov. We have enough work for 10 lawyers. Takto sa to píše. Nie som si vôbec istý. Dobre. Sú vo vašej škole počítače? Are there computers in your school? School. Potrebujem modrý papier. I need a blue paper. I need
need blue paper. Bez člena. Naša kancelária je malá, ale pohodlná. Our office is small, but comfortable.